Saxofónu, ja, vítajte pri ďalšom spolkovom nájazde na s2.sofgame.sk. Ideme na podzemie. Thank you.
Vidíte, dali sme to, ja som sa už fakt obával najprv, ale potom keď už išiel na to Bambi a videl som ten jeho damage, tak som si bol hned istý. Útočne nás Jolo, som prihlásený skvelé a skončila mi výprava, zakončíme to arénkou, ako sme zvyknutí. A potom ko mne, lebo až za 8 minút môžeme ísť. Takže ak sa vám video páčilo, zanechajte like, ak nie, tak dislike. A ak si nechcete nechať už ďalšie videá mojej tvorby, tak odber. Ďakujem za zhliadnutie.